Krásny deň, nádherné duše. Ja vás srdečne vítam v priestore Impérium lásky a dnes takto krásne z prírody mi tam prišla nádherná téma, čo je to karma a kedy sa nabaluje. Tak som sa rozhodla ju prehlbiť. Karma je určitý osobný vývoj, sled udalostí, buď teda jednotlivcov, alebo aj cielenej skupiny, ktorý je samozrejme ovplyvnený slobodnou voľbou našeho konania. Čiže v podstate vychádza z myšlienok, aké živíme, z pocitov, aké zvykneme prežívať a samozrejme aj vypovedaných slov, skrze ktoré sa prezentujeme a predovšetkým skutkami, ktoré činíme. A práve na základe tohto nastavenia individuálne alebo aj kolektívne, v ktorom v podstate pôsobíme, my ako jednotlivci, každý na základe osobného jedinečného vývoja, vstupujeme do určitej situácie, vzťahu či okolnosti prvotne nevedome. Je to za účelom zbierania daných skúseností a poznania, ktoré nám náleží. Čiže v živote prežívame určitý príbeh, pri ktorom by sme samozrejme v podstate mali rásť ako jednotlivci a prechádzať týmto rastom aj do vzájomného rastu našeho okolia a celkovo ovplyvňovať kolektívne vedomie. Vo väčšine prípadov sa deje práve to, že mnohí z nás začínajú strácať spojenie so sebou, čiže začínajú sa odpájať od právej podstaty, ktorou je práve vzájomný sebarozvoj a zároveň začíname utekať a zároveň cykliť v istom procese. A tak v závislosti našeho ponímania danej okolnosti, situácie či vzťahu, v ktorom aktuálne pôsobíme, každý na svojej úrovni a vo svojom obore, na svojej ceste, si nesieme určitú karmu.
A tá má buď prospešný efekt, alebo deštruktívny dopad. A čo to pre nás znamená? Ak sme bdeli a pozorní a pomaly začíname vnímať život srdcom, tak navnímame, že isté okolnosti sa nám v živote začínajú opakovať. Čiže prichádzajú tie isté situácie do nášho života. Alebo osoby s rovnakým nasadením. Alebo zotrvávame v priestore rovnakého nasadenia. Ak máme tu česť a zároveň zásluhu, tak prichádzajú k nám, v podstate si ich priťahujeme, určité upozorňujúce signály. A to buď vo forme určitého znamenia, alebo v lepšom prípade prichádzajú priamo do nášho života osoby, a zároveň príležitosti k tomu, aby sme uchopili náš doposiaľ nadobudnutý vývoj v prospech. Aby sme sa nacítili a prijali poznanie. To znamená, že práve v tomto bode, čiže zlomovom okamihu, kde máme práve šancu sa vyhnúť dôsledkom karmy našeho nadobudnutého vývoja a samozrejme opakovaným lekciám. Čiže získavame určitú skúsenosť a poznanie, čo nás zaručene vedie k prospešnému uchopeniu daného sledu aktuálnych okolností, udalostí či vzťahov. Takže teda buď, ako spomínam, sme pozorní a bdeli a začneme situáciu riešiť v prospech, ale samozrejme máme aj druhú možnosť rozhodnúť sa samozrejme na základe slobodnej voľby, ktorá samozrejme odráža už dané doposiaľ nadobudnuté skúsenosti i poznanie, ktoré máme
ale zároveň sme si ho mohli, ale aj nemuseli osvojiť. Čiže sme ohľadom danej aktuálnej okolnosti vzťahu alebo situácie vedomí a máme príležitosť s ňou konštruktívne pracovať. Ale my z určitého dôvodu nevedomia, či už je to strach, obavy, určité hlboké zranenie, alebo aj vedomia, kedy nás ale ženie vnútorný chtíč a zároveň nenaplnená túžba potreby ukojenia, sa rozhodujeme v danej okolnosti, situácii či vzťahu pokračovať v rovnakom nasadení, tak práve v tejto počiatočnej fáze a z tejto počiatočnej danej aktuálnej skúsenosti, ktorú každý z nás má a žije, sa stáva vedomá, slobodná voľba, za ktorú samozrejme, či chceme alebo nechceme, či sme vedomí alebo nevedomí, budeme dozaistá čeliť jej následkom na základe vlastného zadosťučinenia, čiže konania a nasadenia, ktoré sme do danej okolnosti vložili. A samozrejme, tie okolnosti by mohli niesť prospešnú karmu, ak sa rozhodneme daný vývoj uchopiť, kedy sa rozhodneme žiť v súlade so sebou a konať v prospech, pracovať na sebe vedome, čiže byť prínosom, alebo teda necháme pôsobiť naše aktuálne nasadenie, čím sa daná karma každého z nás na základe našej slobodnej voľby nabaluje a my, ako spomínam, v procese vývoja v určitom bode pocítime jej dôsledky, a to skutkom našeho prehlbenia. Samozrejme, vždy, v každom momente máme príležitosť daný vývoj, čiže okolnosť, vzťah, situáciu, ale aj naše vnútorné nastavenie, v ktorom pôsobíme, uviesť do rovnováhy v prospech a tým sa oslobodiť od ďalšieho prehlbenia dôsledkov vlastného zadosťučinenia či opakovania istých skúseností. Verím, že vám to dáva hodnotu a každý z nás na základe
danej úrovne vedomia, v ktorej pôsobí, si vezme, čo potrebuje. A v prípade, že vás tieto témy zaujímajú do hĺbky, v zmysle osobného rastu, buďte i naďalej súčasťou nášho priestoru Imperium lásky, alebo aj s láskou píšte a nasledujte volanie vašej duše. Ja sa na vás budem v priestore samozrejme tešiť. Ja vám srdečne ďakujem za vašu pozornosť a takto ešte v závere vám ukážem našu nádhernú prírodu, ktorá pôsobí absolútne vyživujúco. Prináša množstvo kreatívnych nápadov, uvedomení. To je taký môj osobný televízor, kde dennodenne načítavam správy. A je to nádherný priestor, ako spomínam, vývoja a rastu. Tak to priblížime. Tuto máme kravičky krásne, božské. A takto krásne pôsobí vzácna Matka Zem. Opatrujte sa, majte šťastné dni a užívajte si život. Pretože je to jedinečná príležitosť rastu.